jeden zámoček, bol raz jeden hrad. Tak sa začínajú príbehy, ktoré sú možno len v rozprávkach. Chcem vám však porozprávať o takých hradoch a zámkoch, čo stoja dodnes. Tak poďte, poďte sa pozrieť. Na Bratislavskom hrade žil kedysi dávno kráľ Albert. Žil si veselo a neustále tam usporadúval rôzne zábavy, plesy a hostiny, na ktorých sa jedlo, pilo, hodovalo. Ale vždy sa pilo iba víno, lebo kráľ nič iné nepoznal. Lebo víno je predsa nápoj kráľov. A bolo ho dosť nielen pre kráľa, ale aj pre jeho hostí. S vodou sa kráľ stretol len pri kúpaní. Bola dobrá iba ak na kúpanie či na hasenie ohňa. Ale na pitie? Na pitie bolo predsa víno. A pili ho všade, dokonca i na poľovačke. Pán kráľ, vaša jasnosť, veličenstvo, pán kráľ. A práve na jednej takej poľovačke sa prihodilo, že sa kráľ stratil, zablúdil. To bude možno lesné víno. Povedz, kde tu máme skalu, z ktorej vyteká voda? Nič také nemáme, veličenstvo. Ale máme studňu. Áno, studňu. Zaveď ma k nej. Studňa, veličenstvo? Toľko vody? Tak prečo ju teda nenosíte na stôl, keď jej máme na dostač? Ale veličenstvo, veď na hrade sa má piť víno, ovocné šťavy, vzácne čaje, nie voda. Ale za obyčajnú vodu by vás každý vysmial. Čo je to za kráľa, ktorý pije iba vodu? Veď by si o vás mysleli, že ste chudobní. Kráľ Albert bol nešťastný. Voda mu zachutila, no piť ju nemôže, aby sa mu neposmievali. Aj by si zašiel po vodu, ale studňu vodne v noci stráži zbrojnož
a ten by iste rozniesol po hrade, že kráľ chodí piť obyčajnú vodu. Napokon predsa čosi vymyslel. Prikázal hradnému staviteľovi, aby k hradnej studni tajne vykopal ešte tajnejšiu chodbu, ktorou by potom mohol chodiť nepozorovane kedykoľvek k studni, aby sa napil vody. A tak sa aj stalo. Od tých čias si kráľ mohol zájsť na dobrú vodu kedykoľvek, keď sa mu zachcelo. A verte, neverte, naučili sa to aj ostatní. Takže na stoloch bolo od tých čias nielen dobré víno, ale aj výborná pramenistá voda z hradnej studne. Možno inak. Ale k hradnej studni vedú dve chodby dodnes. Kto neverí, nech tam beží.